Epištola svätého Pavla Židom Prvá kapitola Sláva Syna Božieho Anieli služobní duchovia Kým zadávna mnohoráz a mnohým spôsobom hovorieval Boh otcom v prorokoch, za týchto posledných dní nám hovoril v synovi, ktorého ustanovil za dediča všetkého, skrze ktorého učinil aj veky, ktorý súc odbleskom jeho slávy a obrazom jeho podstaty a nesúc všetko slovom svojej moci a učiniaci skrze samého seba očistenie od našich hriechov, posadil sa po pravici veličenstva na výsostiach, stanúc sa o toľko výtečnejším od anielov, okoľko znamenitejšie meno zdedil než oni. Lebo ktorému z anielov povedal kedy Môj syn si ty, ja som ťa dnes splodil. A zase, ja mu budem otcom a on mi bude synom. A keď zase uvedie prvorodeného na svet, hovorí, a nech sa mu klaňajú všetci anieli boží. A o anieloch hovorí, ktorý činí svojich anielov vetrami a svojich svetoslúžobníkov plameňom ohňa. Ale o synovi hovorí, tvoj trón o Bože navek veku a berla tvojho kráľovstva berlou priamosti. Miloval si spravodlivosť a nenávidel si neprávosti. Preto ťa pomazal, o Bože, tvoj Boh, olejom plesania nad tvojich účastníkov. A ty si, pane, v počiatkoch založil zem a dielom tvojich rúk sú nebesia. Oni zahynú, ale ty vždy trváš. A všetky zostarnú ako rúcho a zvinieš ich ako plášť, ako rúcho a budú zmenené. Ale ty si ten istý a tvojim rokom nebude konca. A ktorému zanielov povedal kedy, seď po mojej pravici, dokiaľ nepoložím tvojich nepriateľov za podnož tvojich nôh? Či nie sú všetci svetoslužobnými duchmi, posielanými do služby pre tých, ktorí majú zdediť spasenie? Druhá kapitola Nezanedbať spasenie. Všetko pod nohy Syna Božieho. Preto musíme tým viacej pozorovať na to, čo sme počuli, aby sme nejako neprešli pomimo. Lebo ak slovo, hovorené skrze anielov, bolo pevné a každé prestúpenie a každý neposluch dostali spravodlivú odplatu, akože my utečieme, ak zanedbáme také veľké spasenie? Ktoré, keď o ňom začal najdriev hovoriť pán, nám stvrdili tí, ktorí ho počuli, pričom spolu svedčil Boh znameniami a zázrakmi a rôznymi mocami a udeľovaním Svetého Ducha podľa svojej vôle. Lebo nie anielom podriadil budúci svet, o ktorom hovoríme? A kto si osvedčil, kde si a povedal, čo je človek, že pamätáš na neho, alebo syn človeka, že ho navštevuješ? Učinil si ho si málo menší od anielov, Slávovať sťou si ho korunoval a ustanovil si ho nad dielami svojich rúk. Všetko si poddal pod jeho nohy. Lebo tým, že mu poddal všetko, nenechal ničoho jemu nepoddaného. No teraz ešte nevidíme, že by mu bolo všetko poddané. Ale toho, čo si málo menšímo Danielov učineného vidíme Ježiša, pre utrpenie smrti korunovaného slávovať sťou, aby milosťou Božou za každého okúsil smrť. Lebo mu svedčalo, pre ktorého všetko a skrze ktorého všetko, ktorý doviedol mnoho synov do slávy, veľvodcu ich spasenia dokonalým mu činiť utrpením. Pripodobnený bratom vo všetkom lebo ako posvecujúci, tak i Všetci sú z jedného, pre ktorú príčinu nehambí sa volať ich bratmi, keď hovorí, zvestovať budem tvoje meno svojim bratom, prostred zhromaždenia ti budem spievať chvály. A zase, ja sa budem nadejať na neho. A zase, hľa, ja a deti, ktoré mi dal Boh. Teda keď deti stali sa účastnými tela a krvi, tak aj on podobným spôsobom stal sa účastným toho istého, aby smrťou zahladil toho, ktorý má vládu smrti, to je diabla. A vyprostil ich všetkých, ktorí bázňou smrti po celý čas žitia boli držaní v rabstve. Lebo, tak sa nazdám, neujíma sa anielov, ale sa ujíma semena Abrahámovho, prečo bol podlžný byť vo všetkom pripodobnený bratom, aby bol milosrdným a verným veľkňazom, čo dovecí u Boha, aby zmieril hriechy ľudu, lebo tým, že sám trpel, keď bol pokúšaný, môže spomáhať pokúšaným. Tretia kapitola Mojžiš pred obrazom Krista Preto, svetí bratia, účastníci nebeského povolania, hľadte na apoštola a veľkňa za nášho vyznania na Krista Ježiša, ktorý bol verný tomu, ktorý ho tým učinil, ako aj Mojžiš v celom jeho dome. Lebo on je uznaný za hodného natoľko väčšej slávy nad Mojžiša, nakoľko väčšiu česť ako dom má ten, kto ho vystavil a zariadil. Lebo každý dom býva vystavený od niekoho a ten, kto všetko vystavil a zariadil, je Boh. A Mojžiš, pravda, bol verný v celom jeho dome ako služobník, na svedectvo toho, čo malo byť hovorené. Ale Kristus ako syn nad jeho domom, ktorého domom sme my, ak smelú dôveru a chválu nádeje až do konca pevnú dodržíme. Byť poslušným jeho slovu. Výstražný príklad na Židoch. Preto, ako hovorí Svätý Duch, dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svojich srdc, ako v tom rozhorčení v deň pokúšania na púšti, kde ma pokúšali vaši otcovia, skúsili ma a videli moje skutky 40 rokov. Preto som zanevrel na to pokolenie a riekol som, vždycky blúdia srdcom. A oni nepoznali mojich ciest, takže som prisahal vo svojom hneve, nevojdú do môjho odpočinku. Hľadte, bratia, aby snáť nebolo v niekom z vás zlé a neverné srdce, ktoré by odstupovalo od živého Boha. Ale sa napomínajte každý deň, dokiaľ sa volá dnes, aby nebol niekto z vás zatvrdený z vodom riechu. Lebo sme sa stali účastníkmi Krista, akže počiatok podstaty dodržíme pevný až do konca. Teda keď je povedané: Dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svojich srdc ako v tom rozhorčení Boha, lebo niektorí počuli a rozhorčili. Ale nie všetci, ktorí vyšli z Egypta skrze Mojžiša. A na ktorých že zanevrúc hneval sa 40 rokov? Či nie na tých, ktorí hrešili a ktorých telá popadali na púšti? A ktorým že prisahal, že nevojdú do jeho odpočinku, ak nie tým, ktorí neposlúchali? A vidíme, že nemohli vojsť pre neveru. Štvrtá kapitola nebrať ľahkomyselne svoje spasenie. O odpočinutí ľudu Božieho. Bojme sa teda, aby snáď nejako, keď sa ešte ponecháva zasľúbenie vojsť do jeho odpočinku, nezdal sa niekto z vás, že zaostal, lebo aj nám sa zvestovalo evanielium ako aj tamtým. Ale tamtým neosožilo slovo zvesti, pretože sa nezmiešalo s vierou tých, ktorí počuli lebo vchádzame do odpočinku my, ktorí sme uverili, ako povedal, takže som prisahal vo svojom hneve, že nevojdú do môjho odpočinku, hoci sú diela učinené od založenia sveta. Lebo o siedmom dni povedal kde si takto. A Boh odpočinul siedmeho dňa od všetkých svojich diel. A tuto zase nevojdú do môjho odpočinku. Keďže teda ešte zostáva, aby niektorí vošli do neho a tí, ktorým sa to tam prú zvestovalo Evanielium, nevošli pre neposlušnosť, zase určuje akýsi deň. Dnes? Hovoriac v Dávidovi po toľkom čase, ako je povedané, dnes keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svojich srdc. Lebo keby ich bol Jozua uviedol do odpočinku, nehovoril by po všetkom tomto o inom dni. Tak teda ešte zostáva sobotenie odpočinok ľudu božiemu. Lebo kto vošiel do jeho odpočinku, ten tiež odpočinul od svojich diel ako Boh od svojich. Usilujme sa teda vojsť do toho odpočinku, aby nepadol niekto tým istým výstražným príkladom neposlušnosti. Slovo božie. Dobrotivosťou veľkňaza pobáda pristupovať. Lebo slovo Božie je živé a účinné a ostrejšie nad každý meč dvojsečný a prenikajúce až do rozdelenia duše a ducha klbova špikov a spôsobné posúdiť myšlienky a mysle srdca. A nie je to stvorenia, ktoré by bolo neviditeľné pred ním, ale všetko je nahé a odkryté očiam toho, s ktorým máme dočinenia. Keď teda máme takého veľkého veľkňaza, ktorý prenikol nebesia, Ježiša, syna Božieho, Držme význanie, lebo nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol súcitiť s našimi slabosťami, ale pokúšaného vo všetkom, podobne nám, bez hriechu. Pristupujme teda s so smelou dôverou k trónu milosti, aby sme dostali milosrdenstvo a našli milosť na pomoc v pravý čas. 5. kapitola Kristus pravý veľkňaz lebo každý veľkňa zbraný z ľudí ustanovuje sa za ľudí, čo vecí u Boha, aby donášal dary a obeti za hriechy, ktorý by po miere mohol cítiť s nevedomými a blúdiacimi, keďže je aj sám obňatý slabosťou, a pre ňu je povinný, ako za ľud, tak i za seba, donášať obete za hriechy. A nikto si sám neberie tej cti, ale ten, ktorý je volaný od Boha, tak ako aj Áron." A tak aj Kristus neoslávil sám seba, aby bol veľkňazom, ale ho oslávil ten, ktorý prehovoril k nemu Môj syn si ty, ja som ťa dnes splodil. Ako aj na inom mieste hovorí, ty si kniaz naveky podľa poriadku Melchisedechovho, ktorý v svojho ľudského tela so silným krikom a so slzami obeťou doniesol prozby a úpenlivé modlitby k tomu, ktorý ho mohol zachrániť od smrti a bol vyslyšaný pre svoju bohabojnosť. On, hoci bol syn, naučil sa poslušnosti z toho, čo trpel a súd zdokonalený stal sa všetkým, ktorí ho poslúchajú pôvodcom väčšného spasenia, nazvaný súd od Boha veľkňazom podľa poriadku Melchisedechovho nevyspelosť čitateľov nedovoluje mu ísť ďalej. O ktorom by sme mali mnoho čo povedať, a to také, čo je ťažko vyložiť, pretože ste zleniveli ušami počuť. Lebo namiesto toho, čo by ste už boli mali byť učiteľmi na toľký čas, zase potrebujete, aby vás niekto učil prvkom počiatku výrokov božích. A stali ste sa potrebnými mlieka a nie tvrdého, pevného pokrmu. Lebo každý, kto má účasť na mlieku, je neskúsený v slove spravodlivosti, lebo je nedospelý. Ale dokonalých pokrmom je tvrdý pokrm, tých, ktorí pre zvyklosť majú vycvičené zmyslové ústroje a tak spôsobné posúdiť, čo je dobré a čo zlé. Šiesta kapitola: Niesť sa k dokonalosti. Výstraha pred odpadaním a nepríjimať nadarmo poženanie. Preto zanechajúc počiatky učenia o Kristu, nezme sa k dokonalosti a neklaďme zase základ pokánia z mŕtvych skutkov a viery na Boha. Učenia o umývaniach, o vskladaní rúk, o zmrtvých vstaní mŕtvych a o väčšom súde. A urobíme aj to, keď len dovolí Boh. Lebo je nemožné tých, ktorí už raz boli osvietení a ochutnali nebeského daru a stali sa účastnými Svetého Ducha, a ochutnali dobré Slovo Božia a rôzne moci budúceho veku, keby odpadli, zase obnoviť gupokániu, ktorí sebe znova kryžujú Syna Božieho a vystavujú ho potupne na obdiv. Lebo zem, ktorá pije dášť, ktorý často prichádza na ňu a plodí rastlinu vhodnú tým, pre ktorých sa aj obrába, berie podiel na požehnaní od Boha. Ale tá, ktorá rodí trnia bodľač, je nesúca a je blízka zlorečenstva, ktorej koniec je, aby bola spálená. Nádej o veriacich Ale sme presvedčení o vás, milovaní, lepšie veci, a ktoré idú so spasením, i keď tak hovoríme. Lebo Boh nie je nespravodlivý, aby zabudol na vaše dielo a na trudnú prácu vašej lásky, ktorú ste dokázali oproti jeho menu, keď ste slúžili svetým a ešte vždy slúžite ale želáme si, aby jeden každý z vás dokazoval tú istú snahu na plnosť nádeje do konca, aby ste nezleniveli, ale aby ste nasledovali tých, ktorí vierou a zhovievavosťou dedia zasľúbenia. Lebo keď dával Boh Abrahámovi zasľúbenie, keďže nemal na koho iného väčšieho prisahať, prisahal sám na seba a povedal Požehnám, áno, požehnám ťa a veľmi ťa rozmnožím. A tak trpezlivo vyčkajúc dosiahol zasľúbenie. Lebo ľudia prisahajú na väčšieho a každému sporu medzi nimi urobí koniec na stvrdenie zložená prísaha. A pretože Boh chcel zvrchovane ukázať dedičom zasľúbenia nezmeniteľnosť svojej rady, vložil do toho prísahu, aby sme dvoma nezmeniteľnými vecami zasľúbením Božím a jeho prísahou, v ktorých je nemožné Bohu oklamať, mali silné potešenie my, ktorí sme unikli, uchopiť nádej, ktorá leží pred nami, ktorú máme z ťa kotvu duše, bezpečnú a pevnú, a ktorá vchádza dovnútra za oponu, kde ako predbehúň vošiel za nás Ježiš, stanúc sa veľkňazom podľa poriadku Melchisedechovho až na veky. 7. kapitola Melchisedech, kráľ a kňaz pred obrazom Krista služba levitov obrazná a dočasná. Lebo ten istý Melchisedech, kráľ Sálema, kniaz najvyššieho boha, ktorý vyšiel v ústrety Abrahámovi, ktorý sa navracal od porážky kráľov a požehnal ho, ktorému aj desiatok udelil Abrahám zo všetkého, ktorý sa volá, keď sa preloží jeho meno, najprv kráľ spravodlivosti a potom i kráľ Sálema, čo je v preklade kráľ pokoja, bez otca, bez matere, bez rodoslovia, nemajúc ani počiatku dní ani konca života, ale súc pripodobnený synovi Božiemu, zostáva kňazom navždy. A pozrite, aký veľký je on, ktorému i desatinu dal Abraham z najlepšieho skoristi, on patriarcha. A tí, ktorí zo synov Lévyho dostávajú kniastvo, podľa zákona majú prikázanie desatiniť ľud, to jest svojich bratov, hoci pošli z bedra Abrahámovho. Ale ten, ktorý čo do rodoslovia nepochádza z ich rodu, odesatenil Abraháma a toho, ktorý mal zasľúbenia, požehnal. A stojí nesporne, že menšie sa požehnáva od väčšieho čo do hodnosti. A tu berú desiatky ľudia, ktorí mrú, ale tamto ten, ktorému sa dáva svedectvo, že žije. A nech sa tak vyslovím, skrze Abraháma bol i Lévi, ktorý berie desiatky odesatinený, lebo vtedy bol ešte v bedre otcom, keď mu vyšiel v ústrety Melchisedech. Ak teda bolo dokonalenie levickým kňastvom, lebo izraelský ľud dostal na jeho základe zákon, na čo bolo potom ešte treba, aby povstal iný kňaz podľa poriadku Melchisedechovho a nie aby sa volal podľa poriadku Áronovho? Lebo keď sa zamieňa kňastvo, nevyhnutne sa deje i zámena zákona. Lebo ten, vzťahom na ktorého sa to hovorí, je z iného pokolenia, z ktorého sa nikto nestaral o oltár lebo je zrejmé, že z Júdu pošiel náš pán, vzťahom na ktoré pokolenie Mojžiš nehovoril ničoho o kniastve. A potom je ešte oveľa zjavnejšie, či mal v podobnosti Melchisedecha povstať iný kňaz, ktorý sa ním nestal podľa zákona telesného prikázania, ale podľa moci nezničiteľného života. Lebo svedčí, ty si kniaz naveky podľa poriadku Melchisedechovho lebo sa odstraňuje predošlé prikázanie pre svoju slabosť a neosožnosť. Lebo zákon nezdokonalil ničoho, ale uvedenie lepšej nádeje, ktorou sa blížime Bohu. A nakoľko nie bez prísahy, lebo tamtí sa stali kňazmi bez prísahy, ale on s prísahou tým, ktorý mu povedal, pán prísahala, nebude ľutovať. Ty si kňaz na veky podľa poriadku Melchisedechovho. Natoľko i lepšej zmluvy stal sa Ježiš ručiteľom. A tamtí sa stali viacerí kňazmi preto, že im smrť prekážala trvať povždy. Ale on preto, že trvá na veky, má na iného neprechodné kňastvo večné. Prečo aj môže vždycky dokonale spasiť tých, ktorí skrze neho prichádzajú k Bohu, vždycky žijúc, aby sa primlúval za nich lebo námi svedčalo mať takého veľkňaza, svetého, prostého zla, nepoškvrneného, oddeleného od hriešnikov a ktorý sa stal vyšším nad nebesia, ktorý nepotrebuje každého dňa ako najvyšší kňazi obetovať obete najprv za svoje vlastné hriechy a potom za hriechy ľudu. Lebo to učinil raz navždy, tak, že obetoval sám seba lebo zákon ustanovuje za najvyšších kňazov ľudí, ktorí majú slabosť. Ale slovo prísahy, ktorá sa udiala po zákone, ustanovuje syna z dokonaleného na večnosť. 8. kapitola Ďalšie o kniazstve pána Ježiša Ale hlavné pri tom, o čom je slovo, je to, že máme takého veľkňaza, ktorý sa posadil po pravici trónu veličenstva v nebesiach svetoslúžobník svetine a pravého stánu, ktorý postavil pán a nie človek. Lebo každý najvyšší kňaz ustanovuje sa na to, aby obetoval daria obete a preto bolo potrebné, aby aj on mal niečo, čo by obetoval. Lebo keby bol na zemi, ani by nebol kňazom, keď sú kňazi, ktorí podľa zákona obetujú dary a ktorí svetoslúžia obrazu a tôni nebeských vecí, ako povedal Boh Mojžišovi, keď mal robiť stán, Hľaď v raji, aby si učinil všetko podľa vzoru, ktorý ti bol ukázaný na vrchu. Ale teraz došiel Ježiš natoľko znamenitejšej svetoslužby, nakoľko je aj lepšej zmluvy prostredníkom, ktorá je uzákonená na lepších zasľúbeniach. O novej zmluve Lebo ak by tamtá prvá bola bývala bezúhonná, nehľadalo by sa miesto druhej lebo karhajúcich hovorí Hľa idú dni, hovorí pán, a uzavriem s domom Izraelovým a s domom Júdovým novú zmluvu. Nie podľa zmluvy, ktorú som učinil s ich otcami toho dňa, keď som ich pojal za ruku, aby som ich vyviedol z egyptskej zeme. Lebo oni nezostali v mojej zmluve a ja som si ich nepovšimol, hovorí pán. Lebo toto je zmluva, ktorú uzavriem s domom Izraelovým po tých dňoch, hovorí pán. Dám svoje zákony do ich mysle a napíšem ich na ich srdcia a budem im Bohom a oni mi budú ľudom. A nebudú viacej učiť každý svojho blížneho a každý svojho brata, hovoriac, poznaj pána, lebo ma budú všetci znať, od malého z nich až do veľkého z nich. Lebo budem milostivý ich neprávostiam a na ich hriechy a na ich bezzákonné skutky viacej nespomeniem. Tým, že hovorí novú, vyhlásil prvú za zastaralú a to, čo zastarieva a starne, je blízke zániku. 9. kapitola Výklad o starozákonnej svetini, o svetini svetých Mala teda aj prvá zmluva pravidlá svetoslužby a svetskú svetiňu, lebo ustrojený bol prvý stánok, v ktorom bol svietník a stôl a predloženie chlebov, a ten sa nazýva svetiňa, a za druhou oponou bol stánok, zvaný Svetiňa Svetých, ktorý mal zlatý oltár nakadenia a truhlu z mluvy, zo všetkých strán pokrytú zlatom, v ktorej bolo zlaté vedro obsahujúce mannu, potom palica Áronova, ktorá bola zakvitla, a dosky z mluvy. A nad ňou, nad truhlou, cheruby slávy, zatvoňujúci pokrývku zvanú z o ktorých veciach hovoriť dopodrobna nie je teraz možno. Keď bolo toto všetko takto zariadené, do prvého stánku vchádzajú každého času kňazi, konajúci svetoslúžby, ale do tohto druhého raz za rok sám jediný najvyšší kňaz, nie bez krvi, ktorú ta nesie v obeď za seba a za nevedomostné hriechy ľudu. Čím dáva svätý duch najavo, že ešte nie je zjavená cesta do svetine, kým ešte prvý stán má svoje státie a ktorý je podobenstvom na terajší čas, v ktorom sa donášajú v obeď dary a obete, ktoré nemôžu v svedomí zdokonaliť toho, kto svetoslúži. Jedine na základe pokrmov, nápojov a rozličných umývaní, čo všetko sú telesné ustanovenia uložené do času napravenia. Moc krvi Kristovej, prostredníka novej zmluvy. Ale keď prišiel Kristus, z budúceho dobrého väčším a dokonalejším stánom, nie učineným rukou, to je nie stánom tohoto stvorenia, ani nie krvou kozlov a teliat, ale svojou vlastnou krvou vošiel raz navždy do svetine, vynájduc väčné vykúpenie. Lebo ak krv kozlova býkov a popol jalovice, kropiaci z obecnených, poškvrnených, posvecuje na čistotu tela, Okoľko viacej krv Kristova, ktorý skrze večného ducha obetoval sám seba bezvadného Bohu, očistí vaše svedomie od mŕtvych skutkov, aby ste svetoslúžili živému Bohu. A preto je prostredníkom novej zmluvy, aby keď sa stala smrť na vykúpenie z prestúpení za prvej zmluvy, dostali zaslúbenie večného dedičstva tí, ktorí sú povolaní. Lebo tam, kde je zmluva, čiže závet, a keď má mať platnosť, je nevyhnutne potrebné, aby bola donesená, to je zistená smrť toho, kto učinil tú zmluvu, čiže závet. Lebo závet je pevný až pri mŕtvych, keďže nemá nikdy moci, kým žije ten, kto učinil závet. Z tej príčiny ani tamtá prvá zmluva nebola posvetená bez krvi. Lebo keď podľa zákona predniesol Mojžiš všetkému ľudu všetky prikázania a vzal krv teliada kozlov s vodou a s púrpurovo-červenou vlnou a zizopom, pokropil i samú knihu i všetok ľud a povedal, toto je krv zmluvy, ktorú prikázal u vás Boh. Ale i stán, i všetky nádoby svetoslúžby podobne pokropil krvou. A skoro všetko sa krvou očisťuje podľa zákona – a bez vyliatia krvi nedeje sa odpustenie. Bolo teda nevyhnutne potrebné, aby sa obrazy vecí, ktoré sú v nebesiach, tým očisťovali, ale sami nebeské lepšími obeťami ako tieto. Lebo Kristus nevošiel do svety neučinenej rukou proti obrazu to pravej, ale do samého neba ukázať sa teraz tvári Božej za nás. Ani nie, aby sa často obetoval, ako čo najvyšší kňaz každý rok vchádza do svetine s cudzou krvou, keďže by bol musel raz trpieť od založenia sveta. Ale teraz pri skonaní vekov zjavil sa raz navždy na odstránenie hriechu svojou obeťou. A ako je uložené ľuďom raz zomrieť a potom súd, tak je Kristus raz obetovaný tým cieľom, aby vyniesol hriechy mnohých na kríž, po druhé sa ukáže bez hriechu tým, ktorí ho očakávajú na spasenie. 10. kapitola Starý zákon mal iba tôňu podstaty, nemohol zdokonaliť. Kristus jedinou obeťou zdokonaluje navždy. Lebo zákon, majúc iba tvoňu budúceho dobrého, nie sám obraz vecí, nemôže nikdy obeťami tými istými každého roku, ktoré ustavične donášajú, zdokonaliť tých, ktorí prichádzajú. Lebo či by ich už neboli prestali donášať preto, že by už tí, ktorí svetoslúžia raz očistení, nemali nejakého svedomia hriechov? Ale v nich leží upomienka na hriechy rok po roku lebo nie je možné, aby krv býkov a kozlov odňala hriechy. Preto vchádzajúc do sveta hovorí, obete a posvetného daru si nechcel, ale si mi ustrojil telo. V zápalných obetiach ani v obetiach za hriech si nemal záľuby. Vtedy som povedal, hľa idem. V záhlaví knihy je napísané o mne, aby som činil, o Bože, tvoju vôľu. Keď tu vyššie hovorí, obetí a posvetného daru a zápalných obetí, ani obetí za hriech si nechcel, ani si v nich nemal záľuby v obetiach, ktoré sa donášajú podľa zákona. Potom riekol, hľa idem činiť o Bože tvoju vôľu. Ruší prvé, aby postavil druhé, v ktorej vôli sme posvetení donesenou obeťou tela Ježiša Krista raz navždy a každý kňaz stojí svetoslúžiac deň ako deň a často donáša tie isté obete, ktoré nemôžu nikdy sňať hriechy. Ale on, donesúc jednu bytnú obeť za hriechy, navždy sa posadil po pravici Božej. A teraz už len očakáva, až budú jeho nepriatelia položení za podnož jeho nôh. Lebo jednou obeťou zdokonalil navždy tých, ktorí sa posvecujú a svedčí nám i Svetý Duch, lebo potom, keď prv povedal, toto je zmluva, ktorú uzavriem s nimi po tých dňoch, hovorí pán. Dám svoje zákony na ich srdcia a napíšem ich na ich mysle a na ich hriechy a ich neprávosti viacej nikdy nespomeniem. A kde je toho odpustenie, tam viacej netreba obete za hriech. Vyzvanie pristúpiť k Bohu pravým srdcom v plnosti viery. Keď teda máme, bratia, smelosť do vchodu do svetine v krvi Ježišovej, ktorý to vchod nám vysvetil ako cestu novú a živú cez oponu, to je cez svoje telo, a veľkého kniaza nad domom Božím, pristupujme s pravdivým srdcom v plnej istote viery, majúc pokropené srdcia a tak očistené od zlého svedomia a telo umité čistou vodou, držme vyznanie nádeje neochvejne, lebo je verný ten, ktorý zasľúbil a pozorujme sa navzájom tým cieľom, aby sme sa roznecovali k láske a k dobrým skutkom. Neopúšťajú svojho zhromaždenia, ako majú niektorí obyčaj, ale napomínajúc sa, a to tým viacej, čím viacej vidíte, že sa blíži ten deň. Strašné hrešiť po prijatí známosti Upomenutie na drievnú statnosť Lebo keď dobrovoľne hrešíme po prijatí známosti pravdy, nepozostáva už viacej obeti za hriech. Ale akési strašné očakávanie súdu a prudká pálivosť ohňa, ktorý má žrať protivníkov. Keď niekto pohrdol zákonom Mojžišovým, bez milosrdenstva zomrie na dvoch alebo na troch svetkov a okoľko domnievam sa prísnejšieho trestu bude uznaný zahodného ten, kto zašliapal syna Božieho a krv z mluvy, ktorou bol posvetený, povážil za obecnú a duchu milosti urobil potupu. Lebo známe toho, ktorý povedal, mne pomsta, ja odplatím, hovorí pán. A zase, pán bude súdiť svoj ľud. Strašné je upadnúť do rúk živého Boha. Spomínajte si na predošlé dni, v ktorých súd zosvietený, strpeli ste mnohý boj utrpení, keď ste za jedno pohaneniami a súženiami bývali divadlom a za druhé účastníkmi tých, ktorí boli tiež tak zmietaní. Lebo aj v mojich putách ste spolu súcitili i rozchvátanie svojho majetku ste prijali s radosťou, vediac, že máte v sebe lepšie imanie a trvalé. Teda neodhodte svojej smelej dôvery, ktorá má veľkú odplatu lebo vám je trpezlivosti treba, aby ste si, keď vykonáte vôľu Božiu, odniesli zasľúbenie. Lebo ešte málo máličko a ten, ktorý má prísť, príde a nebude meškať. A spravodlivý bude žiť z viery. A keby sa utiahol, nemá v ňom záľuby moja duša. Ale my nie sme ľuďmi, ktorí by sa uťahovali do zahynutia, ale ľudia viery dobiť dušu. 11. kapitola Ako premáhali hrdinovia Boží vierou a premáhajú svet. A viera je podstatou toho, na čo sa človek nadieje, presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. Lebo v nej dostali svedectvo starší predkovia. Vierou rozumieme, že sú veky ustrojené slovom Božím, áno i tomu, že nie z viditeľných vecí povstalo to, čo sa vidí. Vierou doniesol Ábel Bohu väčšiu obedne než Kain, ktorou to vierou dostal svedectvo, že je spravodlivý, keď svedčí Boh pri jeho daroch a ňou zomrúc ešte hovorí. Vierou bol Enoch prenesený, aby nevidel smrti. A nenašli ho, pretože ho preniesol Boh. Lebo pred svojim prenesením dostal svedectvo, že sa ľúbi Bohu. A bez viery nie je možné lúbiť sa Bohu, lebo ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že je a že tým, ktorí ho snažne hľadajú, je odplatiteľom. Vierou Noé, keď mu bolo zjavené od Boha o tom, čo sa ešte nevidelo, bojať sa Boha, pripravil koráb na záchranu svojho domu, ktorou to vierou odsúdil svet a stal sa dedičom spravodlivosti. Spravodlivosti vo viere. Vierou Abraham, súd zvolaný, poslúchol, keď mu kázal Boh, aby vyšiel zo svojej vlasti a išiel na miesto, ktoré mal dostať za dedičstvo. A vyšiel bez toho, že by bol vedel, kam ide. Vierou pohostínil v zemi zasľúbenia ako v cudzej a býval v stánoch s Izákom a Jakobom, zo so dedičmi toho istého zasľúbenia. Lebo očakával mesto, majúce základy, ktorého remeselníkom a staviteľom je Boh. Vierou i sama Sára dostala moc založiť semeno a porodila mimo času veku, keďže mala za verného toho, ktorý zasľúbil. Preto sa ich aj z jedného, a to už umrtveného, naplodilo množstvom ako hviezd na nebi a ako nesčíselného piesku na brehu mora. Tí všetci pomreli vo viere bez toho, že by boli dostali Bohom dané zasľúbenia, ale ich zďaleka videli a boli presvedčení o nich. A vítali ich a vyznávali, že sú cudzincami a pútnikmi na zemi. Lebo tí, ktorí hovoria také veci, zjavne ukazujú, že hľadajú vlast. A keby boli mysleli na tú, z ktorej vyšli, boli by mali času vrátiť sa. Ale takto túžia po lepšej, to jest po nebeskej. Preto sa nehambí za nich ich boh menovať sa ich bohom, lebo im prihotovil mesto. Vierou obetoval Abraham Izáka, skúšaný súc, a obetoval jednorodeného ten, ktorý prevzal zasľúbenia, a ktorému bolo povedané, Izákovi sa ti bude volať semeno, rozumujúc tak, že Boh je mocný aj z mŕtvych vzkriesiť, odkiaľ si ho aj odniesol v podobenstve. Vierou tiež o budúcich veciach požehnal Izák Jakobá Ezala. Vierou Jakob, zomierajúc, požehnal každého zo synov Jozefových a poklonil sa na vrch svojej palice. Vierou Jozef, dokonávajúc, zmienil sa o výdení synov Izraelových z Egypta a prikázal o svojich kostiach. Vierou Mojžiš, keď sa narodil, ukrytý bol tri mesiace od svojich rodičov, pretože videli dieťa, že je krásne a nebáli sa rozkazu kráľovho. Vierou Mojžiš, keď už bol veľký, odoprel volať sa synom céry faraónovej a radšej si vyvolil trpieť a strádať s ľudom Božím, ako mať dočasný pôžitok hriešny. A za väčšie bohatstvo, ako poklady Egypta, považoval pohanenie Kristovo, lebo hľadel preč od toho na odplatu. Vierou opustil Egypt, nebojať sa zúrivého hnevu kráľovho, lebo ako čo by bol videl neviditeľného, zotrval. Vierou učinil slávnosť baránka a nákrop krvi, aby sa ich nedotkol ten, ktorý hubil prvorodené. Vierou prešli Červené more ako po suchej zemi, o čo sa pokúšali aj egyptiania a boli pohltení. Vierou padli múry Jericha, keď ich obchádzali za sedem dní. Vierou nezahynula smilnica Rachab, s tými, ktorí neposlúchali vo viere, príjmúc vyzvedačov spokojom. A čo mám ešte hovoriť? Lebo mi nebude stačiť čas, aby som rozprával o Gedeonovi, Barákovi, Samsonovi, Jeftovi, Dávidovi, Samuelovi a o prorokoch, ktorí vierou zdolali kráľovstva, robili spravodlivosť, dosiahli zasľúbenia, zapchali ústa levom, vyhasili moc ohňa, utiekli ostrium meča, Zmocnili sa a vymanili od slabosti, stali sa junákmi v boji, ustúpiť prinútili tábory cudzozemcov. Ženy dostali späť svojich mŕtvych vzkriesených a jedni boli mučení na mučidlách, neprímúc oslobodenia, aby dostali lepšieho vzkriesenia. Druhí zakúsili posmechov a bitky a k tomu pút a žalára. Boli kameňovaní, pokúšaní, pílami rezaní, zomreli vraždou meča, skrývajúc sa chodili semata v a kozích kožiach, strádajúci, súžení, trápení, ktorých svet nebol hoden. Blúdili po púšťach a povrchoch a skrývali sa po jaskyniach a podierach zeme. A tí všetci, hoci dostali svedectvo vierou, neodniesli si zasľúbenia. Pretože Boh predvidel, čo si lepšie o nás, aby neboli bez nás zdokonalení. 12. kapitola povzbudenie oblakom svetkov. Preto aj my, keď máme taký veľký oblak svetkov okolo seba, zložme každé bremeno a ľahko obkľučujúci hriech. A tak s trpezlivosťou bežme pred nami ležiaci beh o závod, hľadiac tá na veľvodcu viery a dokonávateľa Ježiša, ktorý miesto radosti, ktorá ležala pred ním, strpel kríž opovrhnúc hambou a posadil sa po pravici trónu Božieho lebo povážte toho, ktorý strpel od hriešnikov také sebe protirečenie, aby ste umdlievajúc neustali vo svojich dušiach. Koho pán miluje, toho trestce. Užitočnosť kázne pánovej. Ešte ste sa nesprotivili až do krvi v borbe proti hriechu, a zabudli ste na napomenutie, ktoré vám hovorí ako synom. Môj synu, nepohrdaj kázňou pánovou, ani neumdlievaj, keď si ním káraný. Lebo koho pán miluje, toho kázni a vyhá každého, koho prijíma za syna. Ak znášate kázeň, Boh sa vám podáva ako synom. Lebo kdeže je nejaký syn, ktorého by nekáznil otec? Ale ak ste bez kázne, ktorej sa stali účastní všetci, vtedy ste cudzoložňatá a nie synovia. A potom svojho tela otcov sme mali zakázniteľov a ostýchali sme sa. Či sa teda o mnoho viacej nepodriadíme otcovi duchov, aby sme žili? Lebo tamtí na málo dní, podľa toho, ako sa im videlo káznili, ale on na úžitok dostať podiel na jeho svetosti. A pravda, niektoré káznenie, keď je prítomné, nevidí sa byť radostným, lež smutným, ale pozdejšie, pokojným ovocím spravodlivosti odpláca tým, ktorí ním boli vycvičení. Povzbudenie vzmužiť sa, stíhať pokoj a posvetenie. Nebyť ako Ezau. Preto posilnite opustené ruky a zomdlené kolená vzpriamte a robte priamu dráhu svojimi nohami, aby to, čo je kuľhavé, nevybočilo, ale radšej bolo uzdravené. Stíhajte pokoj so všetkými a posvetenie, bez ktorého nikto neuvidí pána, dozerajúc, aby niekto nezaostával od milosti Božej, aby nevyrástol nejaký koreň horkosti a nenarobil nepokoja a trápenia a boli by ním poškvrnení mnohí aby nebol niekto smilník alebo obecný ako Ezau, ktorý za jeden pokrm predal svoje prvorodenstvo. Lebo viete, že keď aj potom chcel zdediť požehnanie, bol odvrhnutý, lebo nenašiel miesta obratu mysle u svojho oca, hoci to aj so slzami snažne hľadal. Izrael sa blížil k horiacemu Sinaju, veriaci v Krista sa blížia k nebeskému Sionu. Neodbiť hovoriaceho. Lebo ste nepristúpili k dotýkanému vrchu a horiacemu ohňom, k mrákave, k tme, k výchrici, k zvuku trúby a k hlasu slov, čo tí, ktorí ho počuli, prosili, aby im viacej nebolo hovorené slovo, lebo nemohli uniesť to, čo sa im prikazovalo. Keby sa aj len zviera dotklo vrchu, ukameňujú ho alebo prebodnú strelou. A bolo také strašné to, čo videli, že sám Mojžiš povedal, predesený som a trasiem sa. Ale ste pristúpili k vrchu Sionu a k mestu živého Boha, k nebeskému Jeruzalemu a k myriadám manielov, k slávnostnému zhromaždeniu a k zboru prvorodených, ktorí sú zapísaní v nebesiach, a k Bohu sudcovi všetkých, a k duchom spravodlivých zdokonalených, a k prostredníkovi novej zmluvy Ježišovi, a k ukropeniu krvi, ktorá hovorí lepšie než Ábelova hľadte, aby ste neodbili toho, ktorý hovorí. Lebo ak tamtí neušli z toho, ktorý hovoril na zemi slová božského zjavenia, tým menej my, ktorí sa odvraciame od toho z nebies, ktorého hlas vtedy pohol zemou, a teraz zasľúbil a povedal, ja ešte raz zatrasiem nielen len zemou, ale aj nebom. A to ešte raz jasne ukazuje na preloženie vecí, ktoré sa pohybujú ako učinených, aby zostalo to, čo sa nepohybuje. Preto, keď prijímame nepohnutelné kráľovstvo, buďme vďační a vďakou svetoslúžme ľúbe Bohu s úctou a bázňou Božou, lebo náš Boh je aj ohňom spaľujúcim. 13. kapitola Upomienka na niektoré cnosti a výstraha pred smilstvom a lakomstvom. Pamätať na vodcov. Bratská láska nech zostáva. Nezabúdajte na pohostinnosť. Lebo ňou niektorí nevediac pohostili anielov. Pamätajte na väzňov ako spoluväznení, na tých, ktorí sú v trápení, ako takí, ktorí ste aj sami v tele. Manželstvo nech je v úcte u všetkých, a loža nepoškvrnená. A smilníkov a cudzoložníkov bude súdiť Boh. Spôsob vášho obcovania nech je prostý lakomstva a majte dosť na tom, čo máte. Lebo on povedal, nenechám ťa celé iste, ani ťa neopustím. Takže môžeme smelo hovoriť, pán mi je s pomocníkom a nebudem sa báť. Čo mi urobí človek? Pamätajte na svojich vodcov, ktorí vám hovorili slovo Božie a pozorujúc, aký bol ich východ, to jest koniec ich obcovania, nasledujte takú vieru. Kristus vždycky ten istý. Zniezd jeho pohanenie. Ježiš Kristus ten istý včera i dnes i na veky. Rôznymi a cudzími učeniami sa nedajte točiť, lebo je dobré, aby milosťou bolo upevňované srdce, nie pokrmami, ktoré neprospeli tým, ktorí sa nimi zapodievali. Máme oltár, z ktorého jesť nemajú práva tí, ktorí svetoslúžia stánu lebo ktorých zvierat krv zahriech sa vnáša najvyšším kňazom do svetine, tých telá sa pália vonku za táborom. Preto i Ježiš, aby svojou vlastnou krvou posvetil ľud, trpel vonku za bránou. Vidíme teda za ním von za tábor, nesúc jeho pohanenie. Lebo tu nemáme zostávajúceho mesta, ale to budúce hľadáme. Teda skrze neho obetujme vždycky Bohu obeť chvály, to jest ovocie rtov, vyznávajúcich jeho meno. A na dobročinnosť a na zdieľnosť nezabúdajte, lebo v takých obetiach má Boh záľubu. Rôzne napomenutia Záver Poslúchajte svojich vodcov a ustupujte im, lebo oni bdejú za vaše duše ako takí, ktorí vydajú počet, aby to robili s radosťou a nevzdychali, lebo to by vám nebolo užitočné. Modlite sa za nás, lebo sme si istí toho, že máme dobré svedomie, chcúc sa vo všetkom správne chovať. A ešte tým viacej prosím, aby ste to robili, aby som vám bol skôr prinavrátený. A Boh pokoja, ktorý vyviedol toho veľkého pastiera oviec z mŕtvych na základe krvi väčnej zmluvy nášho pána Ježiša, nech vás ráči učiniť dokonalými v každom skutku dobrom, aby ste činili jeho vôľu, pôsobiac vo vás to, čo je ľúbe pred jeho tvárou, skrze Ježiša Krista, ktorému sláva na veky vekov. Amen. Ale vás prosím, bratia, zneste slovo napomenutia, lebo i tak som vám len krátko písal. Vedzte o našom bratovi Timoteovi, že je prepustený, s ktorým, keď príde, skoro vás uvidím. Pozdravte všetkých svojich vodcov a všetkých svetých. Pozdravujú vás tí z Itálie. Milosť so všetkými vami. Amen. List Židom je písaný z Itálie a poslaný po Timoteovi.